O 1:23 v noci sa reaktor vymkol spod kontroly úplne. Explódoval. Strechu rozmetalo na kusy. Do vzduchu unikol radioaktívny mrak, ktorý zasiahol Ukrajinu, Bielorusko aj Rusko. A už o pár dní neskôr aj celú Európu. Ľudia v okolí nič netušili. Deti sa v to ráno hrali vonku. Hasiči, ktorí prišli na miesto, zomierali do niekoľkých dní. Ožiarení, v bolestiach. Štát o tom všetkom mlčal. Černobyl. 100 000 evakuovaných, 10 000 mŕtvych. Mesto navždy opustené. V nasledujúcich 10 ročiach dokonca pohltené prírodou. Od toho dňa si svet už nikdy nedokázal predstaviť jadrovú energiu bez tieňa výbuchu. Ale čo ak vám poviem, že podobná katastrofa hrozila už o 10 ročie skôr? A čo ak vám poviem, že sa to stalo tu, na západnom Slovensku? Necelých 20 kilometrov od miesta, kde nahrávam práve tieto repliky. A čo ak vám poviem, že sa aj podarilo zabrániť len vďaka dvom mužom, ktorí sa na miesto úteku rozhodli vrátiť do zamorenej reaktorovej sály a nasadiť vlastný život, aby katastrofu odvrátili. Toto je príbeh jadrovej elektrárne A1 v Jaslovských Bohuniciach a príbeh dvoch hrdinov, Milana Antolíka a Viliama Pačesa. Príbeh, ktorý minulý režim potlačil, lebo sa o to aspoň snažil.